Ne, nevrátím se do domova. Já půjdem za ockom na more. On ma čaká. Je to kapitán Efren Pančušisko. A basta. Kamilka, kým sa ocko znova priplaví, musíš niekde bývať, si ešte malá a niekto sa musí o teba starať. Tak fajn, radšej ostanem tu. No, pár dní určite. Nie pár dní, budem tu s tebou. Ty ma poznáš a vieš, že som Pipi a nie žiadna Kamila. A kým sa mne vráti ocko, tak prečo by si nemohol byť mojim ockom ty? No teraz sa predveď, ty vyznávač modernej výchovy. Ako si poradíš s takýmto klamarským deckom, keď ani to, čo máš doma, nedokážeš skrotiť? Dobre, stačí, pán profesor. Celý deň sa vám snažím povedať, že chcem, aby ste prišli na pár dní k nám, ale nie, bude určite lepší ten interhotel. Ďakujem. Neutaká na môjho deduška. Čo? Deduška? Aký som ti ja deduško? Asi. Keď on je môj ocko, ty si môj deduško. On nie je zlý, len je pokazený. No, že pokazený. Ty zásranka jedna, starám sa o ňu a ja, že som pokazený. Ty si pokazená, moja milá. To preto ma vrátili, že som pokazená. No a prečo iné, myslíš? Dobré deti chce každý, zlé nik. Dosť. Ani ty ma nechceš, ani ty nechceš byť môj ocko. Aspoň sa so mnou na ocko zahraj, kým som tu v nemocnici. Kamilka, zlátko. Nie, veď zahrať sa môžeme, nie? Jupi, budeš mi čítať? No tak ja sa na takúto komédiu naozaj pozerať nemusím.